Vyrástli sme z malého kúska zeme v púšti. Rast je v našom srdci a to je to, čo farmárom pomáhame s vášňou rozvíjať viac ako 70 rokov. Spoločnou prácou s našimi partnermi sme postavili farmárov na prvé miesto, aby sme naplnili ich potreby. A tak sme sa stali jedným zo svetových lídrov v ochrane rastlín. Úsilie vnášať jednoduchosť do poľnohospodárstva nás vedie k tomu, aby sme robili veci inak. S odvahou inovovať a ponúkať užitočné riešenia pre ochranu rastlín. Veríme, že pripojením sa k našej agrodigitálnej komunite budú môcť farmári z celého sveta zdieľať svoje vedomosti, aby predchádzali rizikám a lepšie odhadli svoje budúce príležitosti. Investovanie do výhod spolupráce medzi Východom a Západom nám umožňuje v správnom čase dodávať farmárom v každom kúte sveta riešenia šité na mieru. Je čas rásť múdrejšie, rásť ďalej. Je čas jednoducho rásť spolu. Adama.